Poslanci schválili záverečný účet mesta Skalica za rok 2014. Konali sa skúšky nových sprievodcov na nadchádzajúcu letnú turistickú sezónu. V jezuitskom kostole koncertovali žiaci umeleckých škôl zo štyroch krajín. 16. apríla sa konalo 4. zasadnutie mestského zastupiteľstva Skalica v tomto roku. Hneď na úvod prišiel záverečný účet mesta Skalica. Uznesenie o ňom bolo schválené a v rámci neho odporúčanie schváliť použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 54 701,24 eur a jeho použitie na kapitálové výdavky, konkrétne na rekonštrukciu budovy na Jatočnej ulici, ktorá je v havarijnom stave. Veľká diskusia sa rozprúdila pri ďalšom bode programu, ktorým bol návrh na čerpanie úveru vo výške 300 000 eur na financovanie kapitálových výdavkov. Konkrétne by boli tieto prostriedky použité na rekonštrukciu budovy pri kruhovom objazde známej ako Dom zdravia, na dofinancovanie rekonštrukcie budovy špeciálnej základnej školy na Jatočnej ulici a kúpa detských ihrísk od správy mestského majetku Skalica. Čerpanie úveru a následne aj s tým spojená zmena číslo 1 rozpočtu mesta Skalica na rok 2015 boli väčšinou hlasov schválené. Bez vážnejších výhrad boli schválené správy o výsledkoch hospodárenia školských a predškolských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Skalica. Jednotne a bez výhrad poslanci schválili aj návrh rozdelenia finančných prostriedkov z neinvestičného fondu mesta Skalica na športovú činnosť v roku 2015. Konkrétne boli z fondu na činnosť 14 športových klubov a oddielov schválené finančné prostriedky v celkovom objeme 87 985 eur. Napríklad 38 000 eur pre mestský futbalový klub Skalica, 9 500 eur pre telocvičnú jednotu Sokol Skalica, 7 000 eur pre volejbalový klub Skalica, 7 000 eur pre golf klub Skalica, 5 000 eur pre tenisový klub TK 77 a tak ďalej. Finančné prostriedky sa rozdelili na zasadnutí Komisie pre vzdelávanie, mládež a šport pri Mestskom zastupiteľstve Skalica na základe prerokovania 20 žiadostí o pridelenie dotácie. Tento návrh a toto prerozdelenie finančných prostriedkov bolo výsledkom dohody Komisie. Ono je to vždy ťažké nájsť nejaký kľúč, nejakú tabulku, podľa ktorej by sa dalo postupovať. A samozrejme športov v Skalici nám veľmi pribúda, za čo som rád, mladí športujú. A uspokojiť všetkých záujemcov 100% čiastkou, ktorú požadujú, by bolo veľmi ťažké, takže ja som rád za tento kompromis a že tým klubom v tejto fázi týmito prostriedkami pomôžeme aspoň čiastočne na ich prevádzku, na ich činnosť. Schválený bol aj ďalší materiál, rozdelenie finančných prostriedkov z neinvestičného fondu mesta Skalica na podporu aktivít v oblasti práce s mládežou pre rok 2015 v celkovej výške 24 895 eur pre 35 projektov. Po krátkej diskusii poslanci zobrali na vedomie správu hlavného kontrolóra o výsledku kontroly v rozpočtovej organizácii Zariadenie pre seniorov Skalica. Tá sa v zariadení uskutočnila na základe anonymného podnetu. Poslanci schválili zrušenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Skalica o prevode bytov a nebytových priestorov v majetku mesta Skalica v znení zmien. Ďalšia protichodná diskusia o návrhu zmluvnom prevode majetku kúpe detských ihrísk viedla k jeho neschváleniu, čo však nebol prípad bežných zmluvných prevodov nehnuteľností, ktoré poslanci schválili jednomyselne. Podobne bol bez výhrad schválený významný dokument, návrh aktualizácie územného plánu mesta Skalica, zadávací dokument pre spracovanie zmien a doplnkov číslo 1/2015 UPN mesta Skalica. O ktorom rokovali komisie, rada mestská a teda nakoniec dneska sa takmer jednomyselne schválil, čo je teda úspech, pretože bude na mnohé roky dávať formu mestu. Poslanci takmer jednotne schválili poslanecký návrh k prerokovaniu vývoja zámeru umiestniť prevádzku depolymerizačné zariadenie na spracovanie opotrebovaných pneumatík v Skalici a neschválili poslanecký návrh na zmenu štatútu mesta Skalica týkajúci sa zvýšenia počtu členov odborných komisií na 11. Môžem ešte povedať, že ma mrzí
že neprešiel návrh na rozšírenie počtu členov komisií z 9 na 11, chýbal jeden hlas, lebo je veľa ľudí, ktorí prejavili záujem pracovať v komisiách a pomôcť svojou odbornosťou mestu a veľmi ma mrzí, že to sa rozhodli niektorí poslanci zase nevyužiť túto možnosť. Poslanci sa v závere rokovania dozvedeli, že o zrušenie poslaneckého mandátu požiadal Pavol Bolebruch a o zrušenie členstva v Komisii pre kultúru, cestovný ruch, miestne tradície a družobné styky Peter Michalovič. Dneska bolo veľmi veľa bodov, bolo to náročné aj na rozsah problémov, aj na časové rokovanie. Sme rokovali vyše 3 hodín. Takisto sa podporil mládežnícky šport a činnosť mládežníckych organizácií. Ja by som aj tento bod vyzvihol, pretože mládežnícke organizácie aj športové organizácie dostanú od mesta pomerne vysokú časť prostriedkov, ktorými môžu zabezpečovať chod svojich organizácií a teda tú športovú činnosť. Je to príspevok mesta veľký výchove mladých ľudí, ktorú ja teda ako bývalý učiteľ oceňujem, pretože výchova mladej generácie je takou našou prioritou. Sám si myslím, že najdôležitejšie, alebo teda najzávažnejšie bolo zobranie si úveru 300 000 eur, čo považujem v tomto roku za nie reálne alebo nie správne, pretože úverové zaťaženie mesta je pomerne vysoké a chceli by sme, aby sa znížilo a podľa môjho názoru by sme nemali v tomto ani v budúcom roku zobrať žiadny úver a splácaním v týchto rokoch by sa tá základňa znížila a bola by to lepšia východisková situácia pre celé financovanie mesta. Poslanci schválili, že mesto si zase môže zoberie úver, a napriek tomu, že podľa môjho názoru to není potrebné a za veľmi významné považujem to, že veľkou väčšinou, okrem 2 poslancov, sa schválilo, že sa neumožní v Skalici výstavba depolymerizačnej jednotky alebo inak v Skalici populárnej ako spalovne pneumatik a že budeme bojovať proti tomu, aby to v Skalici bolo tak, ako to vo všetkých aj oveľa menej vyspelých mestách už zamietli. Aj dnes pokračujeme v predstavovaní nových poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica. No, tak mojou hlavnou prioritou bolo vlastne, keď som vstupoval vlastne do tohto poslaneckého mandátu, bolo to, že som vlastne chcel načúvať, alebo som doteraz načúval, dovtej načúval hlasu ľudu, ich názorom, myšlienkám a niekedy mi bolo trošku také smutné, že vlastne neboli tí ľudia úplne vyslyšaní, ak by som to povedal, alebo že mali nejakú predstavu a v rámci toho mesta sa to nekonalo podľa tej ich predstavy, tak by som chcel vlastne nejaké veci, aby sa zmenili, aby sa trošku naštartoval ten chod toho mesta iným smerom a aby sme si hovorili pravdu, aby bola v meste alebo vládla hlavne transparentnosť, no a aby každý občan tohto mesta bol spokojný. Mali ste na mysle nejaké konkrétne oblasti? Predali sme lesy, možno kus Skalice, predali sme kus nemocnice, zase kus Skalice a vlastne sú to také dopady, ktoré v minulosti sa v tomto meste robili. Doteraz osobne neviem, ako sme na tom s mestom. Sú 4 mesiace po voľbách a stále neviem vlastne v akej kondícii je mesto. Ja som športovec, športujem od 4 rokov, rodičia mi k tomu viedli. Teraz vlastne šport som robil na vrcholovej a stále robím úrovni, venujem sa marketingu, organizácii preteku, takže som za to, aby sa ten šport podporoval, aby sa podporoval možnože viacej, že aby sa našli peniaze v rámci mesta na šport, lebo pokiaľ ten šport nebude, alebo šport hýbe svetom, áno, od malých detí až po dospelých, chcem, aby sa všetky tieto vekové skupiny v Skalici vlastne podporovali a trošku ma mrzí, že vlastne o takýchto veciach sa rozhoduje ešte predtým, než vieme, v akej kondícii to mesto, takže toto nie, že by som nechcel, ba naopak chcem pomôcť tému mestu, tomu hokeju, ale je tam ešte za tým nejaký otáznik, že aby to naozaj neuškodilo tým občanom, lebo všetci sme daňoví poplatníci, všetci platíme tie dane a podľa mňa by sme mali zapojiť aj verejnosť do takýchto vecí, že o ktorých rozhodujeme a ktorý dopad bude na ďalšie roky. Kompletné materiály, informácie z rokovania a uznesenia tohto mestského zastupiteľstva nájdete na webovej stránke mesta Skalica.
Najbližšie sa na plánovanom zasadnutí mestského zastupiteľstva stretnú poslanci 20. mája. V uplynulom týždni sa uskutočnili skúšky nových sprievodcov, ktorí budú zabezpečovať výklad vo vybraných pamätihodnostiach mesta Skalica v nadchádzajúcej letnej turistickej sezóne. Pre túto sezónu seminár pre sprievodcov začal už v októbri minulého roka a trvá vlastne až do dnešných dní, kedy sa uskutočňujú skúšky pre sprievodcov. A celkovo budeme mať 26 sprievodcov, pričom každá pamiatka bude mať dvoch sprievodcov, ktorí sa budú medzi sebou striedať. Skúšky boli završením niekoľkomesačných príprav. Školenia prebiehali priamo v pamiatkách. Teoretická časť bola zameraná na prácu s ľuďmi, na retoriku a vystupovanie pred skupinou ľudí. No ja som sa rozhodla byť sprievodkyňou práve preto, lebo mesto Skalica dýcha tú kultúrou historickou a v Skalici sú veľmi zaujímavé pamiatky a určite by som to doporučila každému, nech si skúsi sprevádzať, lebo to je niečo úžasné a veľmi dobrý kolektív sa vždy nájde a určite aj učitelia, čo nás sprevádzajú, takže určite je to také súprové. Ja vlastne študujem v Skalici cestovný ruch a mňa tento okruh dosť zaujíma, tak keď bola ponuka ísť robiť sprievodcu, tak som sa do toho dal. Myslel som si, že to môže byť zaujímavá skúsenosť, ako sa niečo dozviete nové o Skalici. Študujem cestovný ruch a táto práca ma zaujala, aby som získala prax. V ktorej pamiatke budete počas leta? Ja som sa rozhodla pre evanjelický kostol. Budem sprevádzať v rotunde svätého Juraja. Ja budem sprevádzať v Ladovni. Ktorá zo skalických pamiatok vás osobne najviac oslovuje? Mňa oslovuje farský kostol, pretože je asi taký najväčší a veľmi veľa turistov tam cez leto, ale aj inak chodí. A podľa mňa je taký pre tú spoločnosť a pre tú verejnosť taký najznámejší. Mne sa najviac páči jezuitský kostol, ktorý je vnútri veľký a veľmi krásny podľa mňa. A krypty tam sú, to sa mi páči. Asi tá Ladovňa, preto som si ju vybrala. A tak mňa ich oslovuje viacero, ale tak medzi moje najobľúbenejšie patrí rotunda a františkanský kláštor. Prečo? Tak vo františkanskom kláštore sa pečie trdelník a ja mám veľmi rád koláče. A rotunda tým, že je vlastne najstaršou pamiatkou. A je to dosť zaujímavé. Sprievodcovia sú plní energie a elánu a prvýkrát sa návštevníkom predstavia počas podujatia Trdlofest, ktoré bude 16. mája. V týchto dňoch sa na okraji Skalice začali zemné práce. Určite viacerých Skaličanov zaujíma, čo sa v priestore neďaleko zábavno-obchodného centra Max stavia. Informáciu nám poskytlo oddelenie výstavby Mestského úradu Skalica. Nová obytná zóna v štvrte v Jazernom poli sa začala stavať v prvej polovici apríla. Investorom je spoločnosť Han Development Bratislava, ktorá túto obytnú lokalitu vybuduje v zmysle vydaných právoplatných rozhodnutí mesta Skalica. Postavených tu bude 22 rodinných domov vrátane komunikácií, chodníkov, inžinierských sietí a 8 bytových domov vrátane komunikácií, chodníkov, parkovísk, sadových a parkových úprav a inžinierských sietí. Celkovo v tejto lokalite vznikne 220 nových bytov v bytových domoch. Výstavba bytových domov bude realizovaná v etapách v rokoch 2016 až 2020. Predaj pozemkov pre výstavbu rodinných domov bude zabezpečovať investor. Hudba spája, hovorí známa veta a v piatok 17. apríla sa to vyplnilo do bodky. V jezuitskom kostole v Skalici hudba spojila národy i národnosti. Základná umelecká škola v Skalici pripravila veľký medzinárodný koncert umeleckých škôl. Jej pozvanie prijali pedagógovia a žiaci umeleckých škôl z maďarského Dieru, rakúskeho Švechatu, z Veselí nad Moravou a zo slovenských základných umeleckých škôl Jozefa Kresanka Bratislava, Senec a Skalica. Z jednotlivých škôl boli vybraní tí najlepší a tak si návštevníci naozaj prišli na svoje. S
Spomínaný piatkový večer bol napriek tomu, že išlo iba o žiakov, na veľmi slušnej umeleckej úrovni. Apríla sa v koncertnej sieni františkánskeho kláštora v Skalici uskutočnil 12. ročník recitačnej prehliadky detí predškolského veku pod názvom Hrkálka. Usporiadali ju učiteľky, členky metodického kabinetu jazykovej a literárnej výchovy pre okres Skalica. Deti prišli podporiť aj niektorí starostovia obcí a prednosta Mestského úradu Skalica Anton Bobrík, ktorý prehliadku otvoril. Na úvod vystúpili deti z materskej školy Skalica, pracovisko Hviezdoslavova, s hudobno-dramatickým pásmom Kvetinkovo. Podujatím sprevádzala učiteľka materskej školy Skalica, pracovisko Hurbanova, Eva Múčková a zapojila aj deti, ktoré v hádankách hľadali hlavných hrdinov básní a rozprávok. V tomto roku prišli malí recitátori z materských škôl celého okresu Skalica a obce Smolinské v sprievode svojich rodičov a učiteliek, ktoré ich opäť výborne pripravili. 25 detí prednieslo veršované rozprávky a básne, za čo ich obecenstvo odmenilo veľkým potleskom. Deti dostali aj malý darček ako spomienku na svoje vystúpenie. Už aj u týchto malých predškolákov je vidieť talent pre dramatické umenie. Veď posúďte sami. Je slíka na paradica, na 18. apríla sa na hokejbalovom štadióne v Skalici zišlo 5 ženských celkov, aby si zmeralo sily v minihokejbale. Turnaja sa zúčastnili hráčky usporiadateľského tímu HBTF 06 Rebels a okrem nich dve družstva zo Zvolena a spoza rieky Moravy hokejbalistky Českej Trebovej a Písku. Počasie dievčatám príliš neprialo. Striedalo sa slnečné so zamračeným a dokonca sa prihnal aj dážď. Priebeh turnaja to však nepoznačilo a všetky naplánované zápasy sa odohrali. Do finále sa dostali Česká Trebová a Altzold Zvolen, pričom prvenstvo si vybojovali Zvolenčanky. V zápase o tretiu priečku podľahli domáce Rebelky Zvolenským Brinziarkam a na poslednej priečke sa umiestnili hráčky Písku. Ceny najlepším odovzdal primátor Skalice Ľudovít Barát. V čase, kedy v Skalici prebiehal turnaj hokejbalistiek, sa tu mal hrať rozhodujúci 5. duel štvrťfinále play-off mužskej najvyššej súťaže. Kvôli už skôr medializovanému trestu sa skalický tím stretol s Kežmarkom v Bratislave. A tentoraz to bol už jednoznačný duel pre favorita, ktorého húževnatí Kežmarčania predtým poriadne potrápili. V rozhodujúcom zápase však už vôbec nehrízli a odnesli si debakel 0-6, po tretinách 0-1, 0-3 a 0-2. Skaličania tak postúpili do semifinále play-off, v ktorom narazia na obhajcu nitrianskych Vlkov. Keďže skončili po základnej časti na druhej priečke, prvé dva zápasy mali hrať na domácom štadióne. Kvôli trestu však ten prvý pravdepodobne odohrajú v sobotu 25. apríla opäť v Bratislave a na druhý deň by sa mali vrátiť do Skalice. Je však ale možné, že hrať sa bude v Skalici aj prvý zápas, pretože Skaličania podali proti dvojzápasovému trestu odvolanie. To sa musí vyriešiť ešte tento týždeň. Menej známy Julius Koreska. To je názov novej výstavy, ktorú pripravuje Záhorské múzeum Skalica. Otvorenie výstavy k 120. výročiu narodenia významného skalického umelca sa bude konať v piatok 24. apríla o 16. hodine. V
piatok 24. apríla sa o 18:30 vo Veľkej zasadačke radnice uskutoční prednáška Európska bezpečnosť od Sarajeva 1914 po Krym 2014. Prednášajúcim bude docent doktor Jan Eichler, kandidát vied. Sobota 25. apríla bude patriť vínu. Pri príležitosti 50 rokov družby vinárskych miest a obcí Skalica, Sudomiežice, Petrov a Strážnice sa uskutoční družobná regionálna výstava vín, ochutnávka vín a vyhodnotenie víťazov. Organizátorom je vinohradnícky spolek Skalica. Podujatie sa bude konať v Dome kultúry od 11. do 23:30. Z výstavy vín si môžu priaznivci futbalu odskočiť na ďalší zápas nadstavbovej časti druhej ligy. Tento raz do Skalice zavíta silný súper, aktuálne 5. Bardejov. Zápas sa začína o 16:00. 30. apríla sa na námestí bude stávať máj tradične s dýchovou hudbou Zevelanka. Začiatok je o 15:00. 30. apríla sa o 17:00 v galérii u Františkánov uskutoční vernisáž výstavy prác výtvarných umelcov moravsko-slovenského pomezí. Pozývame vás na už tradičné otváranie plavebnej sezóny, 9. otváranie vôd Baťovho kanála v prístave Skalica. Uskutoční sa 1. mája a okrem neodmysliteľnej plavby po Baťovom kanáli organizátori pripravili bohatý sprievodný program. Začiatok je o 10:00.